Dneska som na serveri KubeCrafte na server... No toto je taký dobrý server, že ja už mám aj iný armor. Toto je najsilnejší armor. Tak, ja mám najlepšie... skoro tak najlepšie veci. Tento mečom je taký dobrý záž. Dobrý meč je taký dobrý. To dáva ešte hápka! Keď si dám moju operu korunu, no teraz nie som na mojom serveri, ale na KubeCrafte, to je vyslovene, to je ešte lepšie. Však. Čo? Ja mám veľa hápok teraz. Práve som tam bol u Tarkana, kasino. On tiež predáva. Ja vám ukážem. To je presne tento meč, len vy musíte ísť na lomeno spawn. No keď si ho kúpite a chcete ho mať ružový a silnejší, tak musíte dať lomeno spawn, si tuto kúpiť, bo vidíte, to je aj ten armor. Tuto si musíte kúpiť, prečítajte si, a keď bude tento hráč, humano, jo tak voláme, tak keď on bude, vy to kúpite a mu do chatu napíšete. Alebo cez Discord chat. Ja som si to včera urobila, mám pokus mesiac. Ako urobili, nechápem. Strašný dobrý armor. To znamená, je najlepší armor. Ešte tu mám Binová Elytra. Prečo je Corin na trave, oni na trave nájdu armor? Corin. Reálne. Kúkajte ľudia, ja normálne mám na 2 čanky, ale keď si dodám na viac FPS, čo je do no. To je dobre, no. No a keď prší, tak sa mi to laguje. Čo je to za to dám na 2 čanky. Až mi to tak nevadí. Čo je? What the jojo. To nepriznám. Tu je nový update Cooperovi. Si dám Coopera, toto dám zatiaľ tam. Tam ten meč je taký krásny. Milujem tento meč, ja som si ho zalúbil. Ale ja si musím premenovať na Opera. To je takýto istý, len vytiahnutý premeniť na Dirta a potom som povedal. Alebo ho získať jedine, ale to je veľmi ťažké. Jak? Čo?
A mám aj tento, to je na okrasu mojich rúk, Minecraftových. Dajte prosím niekto, normálne aby nepršalo. Som taký bohatý. Neneraj to, mám 23 a ešte. A také to dám na výky. Mám ešte jeden radový blok. Mám ešte jeden v šope, to mám na výťah, aby bol rýchlejší. Toto zabila enderdraka už dvakrát. Viete zacné ako ty. Nie, ja vidra nezabijem. Je sama. Také príde 11 všetko si po dlhom čase. Elytra, to je dobrá, tu si zoberiem rovno. Táto elytra je ako netheriteový chest. Kamu? Vidíte? Kamoša, ty super! Reálne, mám tento dobrý armor okrem koruny, lebo túto mám čiapičku. Ja fakt závidím armoru. Dobre. Tu vykričam, že... Ježiši, ale mám už aj navyše srdiečka, no pekne. Dám si radšej helmu. Vidíte, aj keď si to dám tú elitru, nič mi to neubere tých toto. Taký pek. Ja neviem ani lietať. Ale tej elitre vlastne vyzerám. Jaká mala ti to píkny. No. Viete, toto je normálne taký rozbiat. Ja to sa tam môžem rozdať. Uiii. Až po oblaky. Dajte po oblaky. No som... Zabijem 3x 11, lebo mi tu zničil kurno toto spawner, ktorý som mesiac robil do... Oni tak nasraný. Do... Tak. Kamo, on nevie pochopiť, čo nie je tvoje, to nie je. To je také ľahké slovo. Fakt. Nasledne. Oh, no.
A, dobre, ja sa tam